ale ja som urozumiel. Pán Matula, aby bolo vedené slovo. Pán Lukáškovej. Dotazujú pani Lukáškovej. Pán Matula, že bola uzavretá rozprava, poprosím na vám komisiu jediná. Pán Matula, aby bolo vedené slovo. Nech sa páči, pán Matula. Takže miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Petržalka berie na vedomie informáciu o činnosti okrskovej stanice mestskej polície Bratislava Petržalka za obdobie... Ďakujem za slovo. Ja by som sa ešte bohužiaľ musel vrátiť k tomu predchádzajúcemu bodu a rád by som prečítal rokovací poriadok z 25. januára 2011, podľa ktorého v súčasnosti rokujeme, v ktorom sa odstavec 11 píše. Účastníci sa môžu o slovo hlásiť pred začiatím rokovania alebo počas rokovania až do doby, kým poslanci nerozhodli o ukončení diskusie. Není absolútne možné ukončiť diskusiu inak ako hlasovaním poslancov v celom rokovacom poriadku. Ďalej v odstavci 10 sa píše. Ak na zasadnutí miestneho zastupiteľstva požiada v súvislosti s prerokovaným bodom programu o slovo poslanec, slovo sa mu udelí. Ak starosta neudelí slovo poslancovi, stráca právo viesť zasadnutie miestneho zastupiteľstva, ktoré ďalej vedie zástupca starostu. Rád by som ešte upozornil, že toto isté okrem rokovacieho poriadku je aj v zákone číslo 369/1995 o obecnom zriadení, kde sa v paragrafe 12 rokovania obecného zastupiteľstva odstavec 6 opakuje to isté, čo je napísané v našom rokovacom poriadku, čiže citujem. Ak sa na zasadnutí obecného zastupiteľstva, citujem zákon, ak na zasadnutí obecného zastupiteľstva požiada v súvislosti s prerokovaným bodom programu o slovo poslanec, slovo sa mu udelí. Ak starosta neudelí slovo poslancovi, stráca právo viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré ďalej vedie zástupca starostu. Ja na jednej strane som prekvapený, že tak skúsený politik, akým je pán Bajan, ktorý bol poslancom Národnej rady, vicežupanom, niekoľkonásobným županom a niekoľkonásobným starostom a je podpredsedom z MOSu, poruší zákon a neudelí mi slovo napriek tomu, že som na tom trval. A dokonca je to vlastne ani, on nemá právo ukončiť diskusiu na základe rokovacieho poriadku, na ktorý sa odvoláva. Týmto by som chcel upozorniť, napriek tomu, či chcem alebo nechcem, som povinný rešpektovať zákon, že na základe týchto ustanovení, bohužiaľ, pán starosta nemá tie právo ďalej viesť schôdzu. Nech sa páči, pán Miško, pripraviť sa na ďalšie. Ďakujem pekne za slovo. Tento materiál nadväzuje a vychádza jednak z tej deklarácie, ktorú sme si schválili ešte v minulom roku a... Tak budú dva vážení pani poslankyne, pani poslanci, ešte si pamätáte, že sme boli konfrontovaní určitým sporom medzi pánom poslancom Hrčkom a mnou na niektorých z predchádzajúcich zastupiteľstiev s tým, že sa do toho vložila pani okresná prokurátorka, ktorá k tomu vydala nejaké stanovisko, ktoré sme samozrejme rozporovali, pretože spôsob, ktorým sa to celé udialo, sa nám nezdal štandardný. Po konzultácii s krajskou, respektíve generálnou prokurátorou, sme zvolili tento postup. S tým, že pani prokurátorka, jej upozornenie by rada predniesla osobne, čiže na dnešné rokovanie sa osplnila, chcela by prísť na ďalšie zastupiteľstvo, kde by sme o tomto rokovali. Preto odporúčam prijať takúto drobnú úpravu rokovacieho poriadka, bolo jasné, ako budeme postupovať pri udeľovaní slova, bez ohľadu na to, či to zákon upravuje alebo neupravuje. Ešte poprosím pána prednostu, možno dve, tri vety k tomu. Ďakujem pekne. Tak ako povedal pán starosta, v podstate tá história sa datuje tam, ale v podstate nielen kvôli tomu, lebo rokovací poriadok je v podstate živý dokument a ak prax ukáže, že v zásade je potrebné niektoré ustanovenia doplniť, tak sa to doplní. My sme nedoplnili len toto ustanovenie ohľadom ukončenia diskusie, ale sme tam riešili aj nejaké technické záležitosti ohľadom názvoslovia a pomenovania mestskej časti a iné veci, ale ako gro samozrejme je ten článok 5 odsek 11, kde sa nejakým spôsobom presnejšie alebo jasne definuje spôsob ukončenia diskusie. Prokurátorka nám zaslala nejaké upozornenie, tak ako my sa nevyhýbame ani tomu, ale keďže sme
prešli nejakou analýzou, tak ako povedal pán starosta, my sme napísali na to odpoveď, komunikovali sme s pani prokurátorkou, kde sama nám povedala, že mala trošku iné informácie ohľadom toho, čo posudzuje. Ak posudzovala záznam, tak teda ona si myslela, že je to nejaký oficiálne vyhotovovaný záznam a tak ďalej. Čiže sme si aj na margo teda toho povedali, že bolo by dobre, keby mestská časť dala k tomu nejaké oficiálne stanovisko, aby mohli byť konfrontované proste oficiálne názory jednej aj druhej strany. Vravím, že my nejakým spôsobom to sa tomu nevyhýbame, ani to nechceme nejakým spôsobom zhodiť do stola, ale nie treba toto vyriešiť, aby naozaj to bolo právne čisté, a aby niekto v budúcnosti nemohol povedať alebo nemohol používať podobný postup a mohlo by to byť predmetom rozporu so zákonom. Čiže v tomto stave sme, pani prokurátorka povedala, že teda nemôže teraz na toto zastupiteľstvo, sama navrhla teda, že by nebolo vhodné to prerokovať tu, lebo teda chcela takisto byť predmetom a účastná tej diskusie v prípade teda, ak by sa to vyvíjalo nie nejakým úplne štandardným smerom, tak chcela aj ona zaujať nejaké svoje stanovisko a povedať ako prokurátor, samozrejme má na to právo. Čiže bude sa to riešiť, alebo budeme to riešiť, ak bude potrebné ešte ďalej. Uvidíme, aké bude jej stanovisko, ako v podstate je to o tom jej stanovisku budúcom. Pán Hrčka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel, tak ako som avizoval cez mail, dať návrh na zaradenie na dnešné zastupiteľstvo upozornenie prokurátora zo dňa 26.9.2012. Dňa 26.9.2012 poslala prokurátorka okresnej prokuratúry Bratislava 5 upozornenie prokurátora, v ktorom konštatovala porušenie zákona starostom Vladimírom Bajanom. Toto upozornenie obdržala mestská časť Bratislava dňa 4.10.2012 a podľa zákona malo byť toto upozornenie prerokované na miestnom zastupiteľstve najneskôr do 30 dní. Mestská časť Bratislava Petržalka nedodržala zákonom stanovený termín a neprejednala toto upozornenie v 30-dňovej lehote, tak ako ukladá zákon. Neprerokovala ho ani na zastupiteľstve, ktoré sa konalo dňa 13.11.2012 a tento bod nie je zaradený ani do programu dnešného zastupiteľstva. Vzhľadom k tomu, že podľa prokurátorky došlo k porušeniu zákona a neprejednaním tohto upozornenia dochádza opätovne k porušeniu zákona, dávam návrh na zaradenie tohto bodu do programu dnešného zastupiteľstva. Ja len jednu vec k tomuto bodu, aby bolo v zásade v tejto veci jasnejšie. My sme niekoľkokrát komunikovali s pani prokurátorkou, pán poslanec dostal celú tú komunikáciu, čiže vie, a myslím, že ste ju dostali potom aj všetci ostatní. Posledné rokovanie prebehlo včera, kde sme si podrobnejšie rozoberali tento problém, s tým, že my sme prokurátorke odovzdali list, kde sme jej oznámili, že sme prerokovali jej upozornenie na zastupiteľstve dňa 13. novembra, s tým, že ona akceptovala toto prerokovanie a z tohto dôvodu povedala teda, že ona sa na dnešnom prerokovaní nie je zúčastní, nakoľko to považuje za prerokované. K tomu termínu 30 dní, takisto to bolo po dohode a myslím si, že ste dostali všetci dokopie list alebo mail od prokurátorky, kde vám teda oznámila, že súhlasí s tým, aby to nebolo prerokované na tom zastupiteľstve. Čiže medzi nami a prokurátorkou je to celkom ako jasné, ak sú akékoľvek pochybnosti, tak teraz už si to skôr treba riešiť alebo vyriešiť s prokurátorkou, lebo vravím, že prokurátorka akceptuje tento postup a tento prístup a je spokojná s našou odpoveďou, s tým, že my sme jej vyhoveli. Ďakujem. Pán poslanec Zaška, fakticko, nech sa páči. Teraz poviete, že 13.11. sme riešili, alebo teraz sme prerokovali upozornenie prokurátora. Nie je to pravda, zase verejne zavádzate a už mi to proste príde trochu nepochopiteľné, že na kameru a viete, že sú tu že sa to zaznamenáva celé, napriek tomu hovoríte takéto nepravdy. Neviem, čo za tým je, možno to, že sa vám nepáči, že niekto konštatoval porušenie zákona pána starostu a pán starosta to zobral osobne, ale fakty sú také, že zákon porušený bol a nemyslím si, že takýmto spôsobom sa z toho dostanete von. Ďakujem. Dobre, vážené pani poslankyne, pani poslanci, viacero vecí bude nepochopiteľných pánovi Hrčkovi, preto nebudeme to ďalej otvárať, budeme o tom hlasovať tak, ako dal návrh.